Kedy ste sa po show skontaktovali? A bola to len kavička? Ostalo to len pri kavičke? Ostalo to len pri kavičke. Sľubuješ? Sľubujem. Neklameš? Klamem. Napísal on tebe alebo ty jemu? Mala si už niekedy trojku? Keby jednu. Že všeobecne výzor voči v posteli. Koľko si mala sexuálnych partnerov? Jaj, či si zlý hneď takto na začiatku. Neverím. Skús do toho zahryznúť, bude to také lepšie. No tak priateľa, vítajte v ďalšej časti Show Hovor alebo Papaj. Môj dnešný host je tu na popud aj z časti od vás, lebo bola tu Petrana, bola tu Terka a žiadali ste si v komentoch, aby som tu priniesol Marcelu. Tak Marcela je tu. Ahoj. Marcelka, ahoj. Inak ja som veľmi rád, lebo keď tu prišla, tak taká, že ježiš, ja budem musieť jesť tie hnusné jedla a poviem vám na rovinu, ja som taký trošku škodoradosný a som rád, keď sa tu niekto tak bojí. Áno, môj zlatý, no počkaj. Ešte stále máš taký mood? Alebo... Ešte horšie mi je. Fakt? Čo vyzerá tak najhoršie pre teba? Všetko. Všetko, táto hlavka tu je tak rozkošná. To je nejak delikateska, ktorá ešte tu nebola v tejto show. Áno, mám premiéru. Áno. Dobre, moja možno prvá otázka, bola si tu ako tretia baba z rúže pre nevestu. Bola tu Petrana, bola tu Terka, tak mňa by možno hneď na začiatku taká pikantná otázka. Aký máš vzťah s týmito dvoma babami? No, Petrana, ja osobne som s ňou nemala nejaký že hlbší vzťah, respektíve ani čas na to nejaký ten vzťah si vôbec vytvoriť, ale rešpektujem ju ako človeka a nemám s ňou žiadny problém. No a Terka. Normálne som píško tu počúvala, vieš, pozadí. No a Terka, s Terkou mám dobrý vzťah. S Terkou sme si pošlo našli k sebe cestu a dodnes sme v kontakte, takže s Terkou super. Ešte raz ich spomeniem, lebo boli nedávno v jednej show a vyjadrili sa, že v showke Rúža pre nevestu ste mali nejaký honorár. Tak mala si aj ty honorár? Tak ja nie som o nič menej ako oni. OK, a aký bol ten honorár? Presná suma. Jaj, či si zlý hneď takto na začiatok. Vítaj. Ach, Bože môj, vítam. Zatoč to. Bože, si to sama kľudne zatočiť. Áno, to volíš. Yes, hneď na začiatku. Akože dobre začíname, tak ti poviem. Ale teším sa. Ale ty ideš ako na mňa, že? Jaj. Potí sa mi asi všetko momentálne. Nie, tá hlava, prosím. Fakt. Môžeme? Toto chcela najmenej a je tu, poviem vám, že tonik, a taká hlavička od šprota a čierne korenie v takom zaujímavom náleve. Takže... Mohol si tam aspoň džin dať k tomu, keď už je tam tonik. Môžem ešte odísť? Už sedíš. Až ma kokos, ale inak bojím sa ja tohto za teba. Dám si teda gólne pol decák a brzdu normálne. Aspoň sa tvár, že ti je to ľúto, pravdým. Chuďátko, vyšlo jej to najhoršie hneď na začiatok. Iba jazyka dotkla tá hlava. Iba sa dotkla. Fuj, no tak toto a tu musím, hej? Musíš akože celé, vieš? Tak akože dobre si spravila, odpila si z toniku, ostalo ti to trošku menej. Je to ešte tak... Prepáč, ja som tu taký zlý, ale ja mimo kamery nie som úplný dobrý. V pohode. Musíš, ako každý host, pravidlo je, že musíš všetko. No. Ono sa to díva na mňa, pozri, vidíš? Bože môj. Pozdravujem k Sajku. Pozdravujem. To bol jej nápad, áno. Nepochybujem. Ty si to akože dala? Neverím. Skús do toho zahryznúť, bude to také lepšie. Veď ono sa to rozpadlo, len čo som to vyplula. Dobre, vôbec. Dobre, vítaj. Vítam. Aké to bolo? Opíš to aspoň tak pár slovami. Orgazmus. No dobre, čo máš na mňa ďalej? Začíname tak krúto babu, ktorú si fakt nemala na vile rada. Fúha.
Ani som nemala nejako konkrétne. Ja som tam mala babi, s ktorými som nejako že bližšie trávila čas. Niektoré... Najmenej sympatická. Určite niekto bol. 18 vás tam bola? Dajme tu Petranu, no. Okay. Dajme to, lebo som tam s ňou mala konflikt, takže ostávam pri tom. Ale v dnešnej dobe to tak už nie je, samozrejme. Takže... Jo, dobre. A najobľúbenejšia baba, s ktorou si tak najviac trávila čas a najviac si rozumela? Niky. Niky bola taká moja útla baberba, taká moja maminka, než len hej. Už si pochopila, že radšej povieš. Všetko ti poviem. Dobre, tak keďže si bola v reality show, ktorá je o vzťahoch, tak trošku aj na túto tému dáme zo pár otázok. Vieš fungovať v dlhodobom vzťahu? Viem, že si spomínala, že nejaké dlhodobé vzťahy si mala. Takže... Áno, viem určite fungovať, dokonca som aj bývala s bývalým partnerom v jednej domácnosti a všetko šlapalo ako malo, takže toto je niečo, čo mi nerobí problém. Lebo narážam trošku na to, že Tomáš Show... Papa hovorí... moje cestoviny, či čo? Nie, tak trošku narážal v jednej časti, že neviem si predstaviť, že by Marcela vedela fungovať v dlhodobom vzťahu, tak preto som vyťahol aj takúto otázku. Ale sám si videl na ňom, že není stotožnený s tým, čo vypustil z úst. K tomu sa ešte dostaneme. K Tomášovi sa ešte dostaneme. Jeho si ešte necháme ako taký bombónik, dobre? Súhlasíš? Súhlasím. Dobre, tak koľko trval najdlhšie tvoj vzťah? 4 roky. 4 roky a ten druhý taký vážnejší 2. Uh-huh. Takže 4 roky, ja myslím si, že máme zodpovedanú otázku, že dokážeš fungovať v dlhodobom vzťahu, lebo 4 dokonca roky. Dokonca som aj zasnúbená bola, takže ja si myslím, že mi to nerobí problém. Tomáško má asi zle odhadol, vieš? Chlapi. Oh, čo ti poviem, Tomáš, no. Prečo skončili tie vzťahy? Štvoročný, zasľúbená si bola? No, vlastne ten partner ma podviedol s mojou spoluhráčkou. Ja som vtedy hrávala profesionálny basketbal. Takže obidva vzťahy stroskotali v podstate na nevere môjho partnera. Akože samozrejme na vzťah sú dvaja, že boli tam už nejaké faktory, že ten vzťah nejakým spôsobom išiel, stroskotal a už potom partner konal na základe niečoho tak, ako konal, ale tak to uzavriem. Že OK, čiže to už bola taká akože posledná bodka, tá nevera, ale na čom ti tak stroskotávajú tie vzťahy? Mňa to veľmi zaujíma, lebo OK, niečo tam zlyhalo a tým pádom už ten druhý z toho páru spravil niečo, čo bola definitíva. Ale čo vieš to definovať, že čo bolo také, kvôli čomu sa ti rozpadli tie dlhé vzťahy? Možno asi nejaký už stereotyp. Predsa, že tie vzťahy boli už v takom útlejšom veku a ten človek ešte inak zmýšľa a možno si neuvedomuje, že na ten vzťah sú dvaja a oddá sa tomu stereotypu a už nejako sám to upustí z toho vzťahu. Neviem, aspoň ja si myslím. Samozrejme, už sú tam potom nejaké naše povahové črty, čo možno na mne sedeli, že možno aj to, ale takto ten stereotyp by som si dovolila tvrdiť. Takže už máš skúsenosti s tým, že to spáda do stereotypu po nejakom čase, tak v tvojom ďalšom vzťahu čo budeš robiť preto, aby... Alebo máš nejaký recept na to, že teraz už keď budem mať dlhodobý vzťah, tak nespadnem do stereotypu, ale spravím čo? No tak v prvom rade si uvedom, že po show je už 9 mesiacov a ja ten vzťah stále nemám. Takže, takže asi nemám žiadny recept na vzťahy, ale neviem. Ale myslím tak, že budeš mať niekoho a že už budeš cítiť, že je to štadium, ako bolo v tom 4. roku, kedy si hovorila, že už to prešlo do stereotypu. Tak asi teraz v prvom rade si partnera posadím a budem to s ním chcieť prebrať, že teda mám takýto pocit z toho vzťahu, už to nie je, čo to bývalo a poďme s tým dať čo robiť, že fakt sa o tom porozprávam, pretože už som fakt aj v takom veku, že už nechcem proste byť vo vzťahu, ktorý nakoniec tak či tak skončí, lebo ten čas strácam, takže... Čiže posadíš ho, môj zlatý, už prechádzame do stereotypu, tak poďme robiť. Tak, čo? Rob s tým dačo. On, ty nebude. Ja nie. Ty si vždycky v pohode. Tak, záleží od toho, čo by tam bolo. To je fakt individuálne, že každý vzťah je iný, takže. Dobre, teraz presedláme trošku na tému, ktorá je charakteristická pre túto show, hlavne v prvej sérii, ale čím ďalej viac sa tie otázky dostávajú aj do tejto druhej série, sú také, že za dverami spálne trošku. Koľko si mala sexuálnych partnerov? Ach, bože, zatoč to. Yes, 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 zaberajú. To sa nepýta ženy, bože. Tu sa pýta všetko. Ja viem. Hlavne ty, čo si to užívaš. Aha. Áno. Nie. No, tak ti poviem. Petrana by sa tešila z tých červíkov, čo som videla posledne. A bol tu jeden taký veľký jedák, ktorý zje všetko asi na svete, čo existuje. A keď jedol toto tu, tak...
ja som strpol a mal som pocit, že ideme volať sanitku, lebo vydával zvláštne zvuky a nevedel som, čo sa s ním deje. Fakt som sa bál. FIFO, farmár. Je tam smotana s vegetou a červíky. K tomu ti dám ešte lyžičku, aby ti viac chutilo. Ďakujem, dezertík. A môžeš ísť na to. No tak poď na to. Červíky sú podľa mňa to najlepšie, čo tam je. Musím to všetko, všetko. No, nebuď až taký kruchý, prosím. Je teda tak pribíňáček normálne, tie červíky, no akože. Vieš, často tam naraz do papule. No vidíš, to je reč, konečne. Ale bože, by som to tu mala vychutnávať si. Čo som komu spravila? Veľmi silno myslím na čipsy teraz. To si nečakal, môj zlatý. Kokos, práve som chcel povedať, že myslel som, že sa budeš trápiť a ty to v pohode zješ. Kokos, mi je zlo. Dobre, dobre si to dala. Aho. Dobre, ostaneme pri tejto téme. Čo ťa na chlapoch najviac priťahuje? Že všeobecne výzor voči v posteli. Ale. Aj. Tak. Všeobecne, tak a tá prvá fáza, kým to prejde do postele, čo ťa priťahne? Aby si s ním chcela byť v posteli. Tak ešte, kým neotvoril ústa, tak musím nejako vyzerať, hej, okay. Prirodzene. Ja si hneď všímam oči a milujem na chlapoch strnisko. Mm-hmm. To je taká tvárička moja, čo hneď postavu. Ani dako neriešim, však nikto nesme dokonali, samozrejme. No a už potom, keď je samotný akt, tak musí byť dominant chlap. Mm-hmm. Ja to mám veľmi rada, keď chlap vie, čo chce a proste to tak aj vyzerá v tej posteli. Dobre. Čo sa ma chceš spýtať? Normálne zamrzla, že čo príde teraz za otázku. Nebudem až taký krúci. Mm-hmm. Až tam nepôjdeme. Možno, keď sa zvýšia nejaké jedla, tak, ale asi pravdepodobne nie. Mala si už niekedy trojku? Keby jednu. OK, koľko? To už ti neviem. Počkaj, ja to spočítam. No, presne tak. Neviem, tu neexistuje. Ale vidím, že vieš dobré pravidla. Tak si pozrela, že... Akože zase to nevyhľadávam, že teraz je to súčasť môjho života. To je presne, čo sme sa bavili o tom stereotype. Ja už som to aj v jednom podcaste rozprávala o tom otvorenie, aj keď som si uvedomila, že asi to už na budúce nebudem takto rozoberať, ale som tu teraz, hej, a mám tu toto. Takže to bolo skôr také spestrenie toho stereotypu, ako okay. Som spomínala v tom vzťahu, že nerobím to na dennej báze, že teraz nemám partnera a idem silou mocou si niečo takéto vyhľadávať to vôbec. Ale boli nejaké 4, 5. Takže vždy to bolo, keď si bola vo vzťahu, či bolo to aj mimo vzťahu? Vždy vo vzťahu. Že ako s partnérom ste vyhodnotili, že OK, bude to super spestrenie, tak... Áno, ja som vyhodnotila, partner bol z toho taký, že skôr sa bál, že, čo, že keď to spraví, že či sa s ním nerozídem, že či to nie je taká skúška, tak je to skôr... A ako to bral, taká nezvyčajná otázka, ale je to zaujímavá téma, lebo ja si myslím, že je to dosť také tabu, ale... Aké to bolo potom, že ako to ten partner bral? Predpokladám, že keď si s tým prišla za ním, tak možno zaskočilo ho to, alebo ako si to vnímala, že jak to berie? No skôr... No sa mi grga z tých červíkov, počkaj. Skôr bol taký zaskočený, lebo fakt si myslel, opakujem sa, že to bola nejaká skúška. Mm-hmm. Takže skôr, že nie, že šíbe ti, že však mám teba, že nepotrebujem. Aha, že sa len pýtaš preto, že ako zareaguje. To si asi myslel, Fuj, ne? Hej. Hej, no taký bol zháčený, tak sme to uzavreli, že teda nie, že nechce, že však mám mňa. A potom už tak zdvadí na to, že počuj, to si myslela, že som... Aha, takže mu to vrtalo. Špekulant, no. Ale tak som mu na rovinu povedala, ja napríklad vo vzťahoch mám, čo sa týka tejto témy, úplne že otvorenú konverzáciu, že nemám problém s partnermi sa o tom rozprávať, aj o bývalých partnerkách, o nejakých sexuálnych zážitkoch, že fakt ja si myslím, že by to malo byť, keď tvoríme pár, že tá úprimnosť. No a potom dáko, už ani neviem, už to bolo dávno, proste sme sa k tomu dostali, že teda vyskúšame a uvidíme, čo to dá. A príjemná skúsenosť, na druhý deň partner žiaril, bol vďačný. Takže akože pozitívna skúsenosť a prinieslo to, čo si očakávala do toho vzťahu. Práve, že ja si myslím, že nám to posilnilo ten vzťah. Mm-hmm. Že fakt nasledujúce dni, možno týždne, že fakt som na ňom videla, že tak inak si ma váži, že je taký vďačný. Mm-hmm. Aspoň možno môj dojem taký. Dobre, a tá kombinácia bola aká? Máme tu aj psíka, takže trošku
je chyba. Ideš ku mne, vezmem si ju. Kľudne, jasné. Čau. No, pozrite, tu máme zašmakocinky. Servus. Piskota. No. Bola to stále kombinácia, že ste si koho priťahli do toho vzťahu? Ten tretí človek bol žena. Muž, žena? Vždy žena. Vždycky žena. Vždy žena, vlastne bolo to z mojej strany spestrenie akože pre toho partnera a ja osobne predstava, že mám v posteli naraz dvoch mužov, mne to príde ponižujúce a nevedela by som mať takú trojku. Prečo? Pretože sa tam cítim ako taká, no poviem to na plné ústa, ako taká handra. Mm-hmm, vieš, mm-hmm. Že je to také, že príde mi to také neváženie si tej ženy, keď mm-hmm. sú tam dvaja muži. Dobre, zaujímavé, akože dobrá téma. Ale asi si už lúpnem, lebo mnoho zideme do detailov. Zachádzame do detailov, ale je to fajn. Yeah. Prvú otázku na peniaze si nezodpovedala, tak je to moja taká, že najtradičnejšia otázka v tejto show. Koľko máš peniazí na účte? Ty vole, ani neviem. Teraz som platila hypotéku, takže neviem. No dobre, poď si to zatočiť, je to trošku rovnomernejšie rozložené. Inak ešte ti poviem, že keď vyjde na to prázdne políčko, tak pri ktorej bude najbližšie, tak to konzumuješ. Ale ešte si môžeš rozmyslieť. Ale nie, dobre. Nehovor, nie som zvedavý. Ani neviem. Klamala by som ti. To je štadium, keď nevieš, koľko máš peniazy na účte, čo? Že, čo je, čo? Ty kokos. Pískina. Čo? Mama ide trpeť. Sleduj to. Čo je to? No skús to zjesť a povedať mi, čo to je. Takto sa zahráme teraz. Ideme takto. Ideme na to takto. Takýto si ty človek. Čo by si povedala, že tam je? Ja neviem určite. Ja neviem, čo tam je. Je tam nejaké korenie, ale... Počkej, Hauko, dnes papa mikrofón. Myslím, že je na tom lepšie s mikrofónom, ako ja s týmto. Že by nebolo len teba počuť, piškotka. No. No. Ale keď chceš vedieť, čo tam je, mne mala by si to zapíjať. Skúsme to tak. Ja, čo tam je? Tam to človek pláva v strede. Môžem si tam aj pošprtkať trošku? Môžeš, kľudne. Čo to je? Nie, bože môj. Ja budem srať dnes. Kukos, pozri to, jaká rozbehnutá. Bím ho, pekne. No vidíš. Čo tam bolo? Jaj, zapísalo. No daj tip. Radšej mi to nehovor. Nech sa mi iba grglo, nech nejde aj s tým grgom dačo iné zo mňa, lebo... Dobre, ideme. Pozri tu, pekne. Za chvíľu... A ti to umiem potom, ak chceš pohodne. OK, skôr, než prejdeme ešte na toho Tomáša, lebo to nás dosť zaujíma, mňa a aj určite divákov. Teraz po show ti nabehlo dosť ľudí na Instagram, čiže máš celkom zaujímavú komunitu. Koľko tam máš teraz aktuálne? Okolo 80? Tak, 79, no 80. Hej. Už si určite dostala aj nejaké ponuky na spolupráce? Samozrejme, s niektorými firmami dokonca aj spolupracujem, takže na dlhšie, takže som... Hej, super, tu sa teším. Aj ja? Ja nedávajú mi... Nie, som taký ironický trošku, lebo koľko si zobrala najviac za spoluprácu? Co si robíš srandu? A ty to neheríš, prosím ťa. Najviac za spoluprácu som si zobrala, čo bola vo forme niekoľkých stories, už ani neviem koľko, som zobrala 800 eur. 800 eur, lebo si myslím, že ešte nesom influencersky tak na tom, že by som si mala pýtať ako niektorí influenceri, keďže ten Instagram mi vybehol iba teraz. Mm-hmm. A určite to neviem ešte prezentovať tie produkty tak, ako niekto, kto v tom už dlhšie sa hýbe. Okay. Dobre, pekná odpoveď. Už som sa pozrela na tú misku, aj keby ti poviem blbosť, zaklamem ti, tak proste ti musím odpovedať, lebo už... Tvoja najhoršia vlastnosť. Najhoršia? Nedochvíľnosť.
Všade meškám. Aj dneska som ti meškala. No, ale tak to bolo 5 minút, dnes to bolo v pohode. Dneska som sa snažila, som sa tešila. No dobre, ideme trošku na toho Tomáša. Rozplakala si Tomáša. Mám pocit, že si bola asi jediná baba, ktorá súčasne s Tomášom v show plakala. Mm-hmm. Bolo to v situácii, keď ťa vyhodil. Aké to pre teba bolo a zároveň aký si mala z toho pocit? Vieš čo, ja som to v prvom rade nečakala, lebo som mala pocit, že aj tak mimo kamier, keď sme sa s Tomášom dade videli, tak som mala pocit, že máme taký ten svoj vibík, taký, mm-hmm. že fakt niečo tam je. Aj som videla, ako sa na mňa díva, hej, teda, že asi sa mu páčim. No a potom povedal moje meno, rekom, no dobré, môj, asi sa chceš iba porozprávať a posadíš ma naspäť. No a mm-hmm. tak očividne to tak nebolo. No a Tomáš to aj povedal, že proste nemal zo mňa pocit, že stojím o nejaký vážny vzťah, že som sa tam prišla skôr zabávať. Takže to som to úplne plne rešpektovala, ale mrzelo ma to, však si aj videl na tých slzách, no, že sme si tam fakt niečo vytvorili a fakt mi to bolo ľúto, lebo som nedala možno mu tak najavo, že by som o ňo zaujímala. Prečo myslíš, že si mu nedala? Mala si trošku strach z tých emócií, že niekomu prejavíš svoje city, viac sa otvoríš a že príde nejaké zranenie? Alebo čo bol ten dôvod, že Tomáš mal pocit, že... Proste sa nemáš k nemu, alebo si taká chladná, alebo že nejdeš do toho, nechceš dlhodobý vzťah. Vieš čo, ja som tam skôr sa sústredila možno na tú show. Že ja som si to tam prišla fakt užiť, lebo bolo mm-hmm. to niečo nové pre mňa, bol natočil sa v krásnom prostredí. Takže asi som sa fakt viacej sústredila na seba, než na podstatu tej show. Mm-hmm. Ale tak v sebe som nejaké pocity budovala voči Tomášovi, hej, nejako som ho vnímala, však bol tam jediný chlap, samozrejme, tak to ti neujde pozornosť, hej. No jasné. No ale, ako to neprišlo. A tým, že ja som si ho fakt vážila ako človeka, tak som ho tam nechcela klamať s nejakými citmi, že teda niečo k nemu cítim len preto, aby som sa udržala v tej show čo najdlhšie. Mm-hmm. Takže tak veľa, veľa faktorov tam bolo, že prečo. Som to nedala tak najavo, ako som, ako čakala, ako chcel. Mm-hmm. A išla si do tej show s pocitom, že môže sa niečo také stať, že začneš k niekomu niečo cítiť, alebo že odídeš zo showky s partnerom? Alebo si tam išla skôr tak, že OK, skúsim? To dobre. Asi skôr, že OK, skúsim, však koniec koncov ja som ani nevedela, čo tam bude za chlapa mm-hmm. nás čakať, takže robiť si vopred nejaké predstavy o tom, že či odídem s partnerom, alebo bez neho mi príde ako blbosť. Takže nechala som tomu otvorené dvere, keďže však vzťah som v tej dobe nemala, už zhruba 2 roky, takže som bola otvorená všetkému. Tomáš ti sľúbil po show, no v podstate sľúbil, musel ti sľúbiť podľa mňa v tej situácii emočne vypätej, áno, si na ňo vybehla, že ale sľúb mi prosím, že keď skončí showka, že si dáme aspoň kávu. Som si to poistila, vieš. Hej, hej, akože... To bolo také trošku vychcané, ale pekné akože. A možno aj tam sa ukázalo trošku, že niečo by si k nemu cítila a možno by z toho niečo aj mohlo byť, lebo inak by si, keby si ho mala na haku, tak si myslím, že takúto otázku mu nepovieš a nechceš ísť s ním na kávu. No veď jasné, akože ja som, ako opakujem sa, ja som ho mala rada ako človeka. A mňa by fakt mrzelo, keby že ho už po show neuvidím a vlastne tým, že som tam s ním niečo zažila, tak sa odlúčime v tej show, že teda OK, vyhodil si ma bez nejakého vysvetlenia, bez čohokoľvek mm-hmm. sa už v živote neuvidíme. Takže som si to tak poistila, že ideme na kavičku. No. Bola už kavička? Bola kavička. Bola kavička. A bola to len kavička? Ostalo to len pri kavičke? Ostalo to len pri kavičke. Nič viac? Nie. Sľubuješ? Sľubujem. Neklameš? Klamem. Yes, OK. A s Tomášom sme stále v kontakte a dávame tomu voľný priebeh. OK, takže ste stále v kontakte. Teraz mi napadla ešte jedna otázka. Kedy ste sa po show skontaktovali? Napísal on tebe alebo ty jemu? Vieš čo, tým, že po show on tvoril pár ešte s Petranou, mm-hmm. tak ja som si s ním nepísala, lebo ja fakt vzťahy nerozbijam, rešpektovala som to. A už potom vlastne, už ten rozchod, keď ich prišiel, tak Tomáš sa mi ozval, že teda, že či žijem, mm-hmm. ako sa mám, čo nové, že sa chystá na Slovensko, že dáme kávu. Okay. To tak samo prišlo, ale počas toho vzťahu to by bolo, nebolo by to ani fér, no, či Petrane, to je prirodzené. Ale je to chlap, lebo povedal, že čo tá káva? No, myslel na to. Dobre, takže stále ste v kontakte. Vieš čo, ja to nebudem ďalej rozvádzať, lebo ty mi možno všetko nepovieš, možno niečo mi povieš, ale ja by som bol rád, keby som tu mal obidvoch, že sa ich môžem rovno pýtať a môžu pozrieť na seba a neklamať. Takže priatelia, je tu
Tomáš, aj toho ste tu chceli, doteraz a tu dnes je. Doteraz ste ma ohovárali a teraz je rád na mňa. Teraz ideme ohovárať spolu. Čaute, kde si môže kvásať? No poď tu niekde, zober si stoličku. Počkaj, dám sa k vám. Nedívaj sa tam, to... teba to tiež čaká, neboj. Zdá zaujímavé, ten kýbel. Dobre Tomáš, no tak pozri tu, ostali tu ešte 3 jedlá, takže moc by som sa na tvojom mieste nesmial, lebo toto ako správnemu gentlemanovi ostalo tebe. Jak vidím, ale to najlepšie, teda to najhoršie respektíve už ďaká Bohu, Macka vypila za mňa, takže myslím, že to je v poriadku. Teda neviem, čo tam vnútri, ale myslím, že to je v poriadku. Piškotka sa to páči, očividne. Ako zachytil som, že povedal si, že nemáš rád rybí olej. A je tu, takže asi to najhoršie pre teba je tu. Priatelia, ale to, ako chutilo Tomášovi, sa dozviete v ďalšom dieli, lebo na jeden by to bolo veľa, takže čekujte ďalší diel a uvidíme, čo nám Tomáš prezradí. Vidíme sa tam. Čaute zatiaľ. Teda prvá veta, ktorú povedali, že pamätáš si Honzu Novotného a ja, že... V akom by ste teraz zväzku? Chodíte spolu? Mali ste sex? Pojaž mi je teplo. Takže ste obidvaja za trojku tým pádom. Ale nie tak. Ty mu nepomáhaj. Pomáha, vidíš? Zasekneš také vyšlice nohou, tuto, ako kaciaš mňa, kostia sa. Akože nič by nemôžem, však to môžu byť zvyknutý, nie? Dobre Tomáš, koľko si mal ty sexuálnych partneriek?